Počas nášho pobytu nás prevádzalo sichravé počasie. Burácajúce vlny, vietor a dážď stekajúci po oknách by viacerým pokazilo náladu. No na koho to nemá žiaden vplyv, je práve Rio. Skúmaním nových miest a hľadaním nových skrýž sa doma nikdy nenudí. Nastal čas si vyvetrať hlavu v inom prostredí a vymeniť pláž za vysoké stromy v lese Delgaty. Na mape boli dve cesty. My sme sa rozhodli pre modrú. A huby hneď ožilo. Zatiaľ, čo huby zaspávala po náročnom dni, my sme plánovali návštevu mesta Banff. Väčšie mesto s bohatou históriou, ktoré sa oplatí navštíviť. Ideme sa pozrieť do jednej prírodnej rezervácie, kde hniezdia morské vtáky. Volajú sa Gannets. Gannets? Áno. Áno. Tak ideme sa pozrieť. Dobre. Chodník je hneď vedľa parkovania. Počasie je úplne super, tak tešíme sa. Can you drop again? I don't want to drop.
Na ceste späť sme nemohli prehliadnúť nádherné útesy a more v toľkých odtieňov modrej. Museli sme sa pozrieť bližšie. Za útesmi sme našli malú dedinku Penang s ich malou súkromnou plážou.